sme v Dubline a cestujeme do New Yorku, pretože vždy v novembri sa snažíme s Verčou ísť do New Yorku z toho dôvodu, že tam jednak ona chodila do školy, druhak strašne sa nám tam páči a presne pred rokom, a to je po tretie, tam v podstate odštartoval celý tento vlog. Tak sme sa rozhodli tam samozrejme, že aj tento rok ísť a jemne to tak asi osláviť. Ešte včera ale som bol na Oktagone. Videli sme sa tam? Oktagon bol samozrejme, že fantastický zážitok. Bol to môj vôbec druhý oktagon, ktorý som navštívil a bol som z toho celý taký unesený. Aj preto, lebo Boris mal narodeniny, takže sme s Andrejom, s Maxim aj s Borisom išli tak jemne oslaviť jeho narodeniny do klietky, alebo aspoň skoro, a keď som vošiel, bol som z toho až tak unesený, že sa mi totálne zahmlil vôbec akože celý objektív. Sedíš mi na mieste, brácho, takže... Dobre, kľudne, ty môžeš, stáži, ty si starší, ja vydržím ešte. Nie, veď tak akože sem, tak ja si sa... Radšej sadni si. Stále si na tom telefóne. Aké tu je ISO? Podľa mňa 800. Ja mám 1000. Tak daj menej. Určite? Aha. Dobre, počkaj, idem dať menej. Gábor, tu komu držíme palce? Ani nepoznám toto, ani toto nepoznám. Nepoznáš ale, ani jedného? Aha. Ale dúfam, že holohlavý je. To sú podľa mňa všetci holohlaví okrem teba, nie? Pozri. Ten druhý má vlasy. Aha, áno, aj bradu. Skinhead nemá vlasy. On nemá dole hlava, takže nemá dole. Nemá, ak sa je, opačne. Nemá hore nemá, hlava. Nemá dole hlava. Nemá... Nie, sorry. Hore nemá vlasy. Áno, nemá je plešatý. Hej. Tak som to chcel povedať. Dobre. Prepáč, nehnevajte sa. Nie, úplne v pohode. Ty máš kedy zápas? Ja? Teraz už viem, že najbližší Oktagon bude v marci. No tam budem, a tam budeš? Tam mám zápas. Ale okay. Možno, že aj predtým budem mať... No videl som to, na to sa aj zle pozerá inak. Ojoj. Ako pane Konore? Vynikajúco, bracho, škoda, že tu nie si od začiatku. Brutálne high-kicky, pane. Počuj ma, ty ako tvoj tréner? O chvíľu ide. Hej? No. Ako sa volá? Rony. Coleman? Paradiser. Toto je Borisov tréner. Tento chalanisko. Rony! Připraven? Fajn. Neboj sa, Boris, Rony vyhrá, uvidíš. Gábor, si OK? Si OK? Nevadí, to sa stáva. Takéto veci ťa posunú hore, zapamätaj. Slováci sú tu, vyhrajte sa zase v finále. Bez fight už nevydržím viac. Mám rád svoju profesiu aj preto, lebo sa bez akýchkoľvek vysačiek dostávam na miesta, o ktorých sa mi ani nesnívalo. Nehovorím, že som najväčší fanúšik MMA, ale presne týmto koridorom chlapci prichádzajú na zápas. Odštartujem ich. Atila, poď!
Ale toto už máš spraté nejaké. Prado! To je nové úplne. Prado! Strašne smiešne aspoň pre mňa bolo vidieť, ako veľmi intenzívne takéto MMA zápasy prežíva reálny zápasník, ktorý je ale v tej danej situácii mimo klietky. Sledujte tohto čáva. Čau, počkaj ma, Dolami ťa chcem zavolať. Hej. Tam, kde bol aj Gábor, prosím ťa, určite ti napíšem na Instagram. Welcome to New York. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has arrived on stand and the fasten seatbelt sign has been switched off. Máme skoro presne tú istú izbu, ktorú sme mali, keď sme tu boli presne pred rokom, však? Áno. Áno, New York celý týždeň a oslava toho, že celý vlog má už jeden rok. Tu sme urobili úplne, teda Matej urobil úplne prvý historický prvý vlog. Áno, neviem presne, že ako sa volal, ale viem, že to bolo také, že... New York nikdy nespí. New York tak, nikdy nespí a zakončil som to... Musíš si lahnúť? Musíš si tak akože lahnúť, nenápadko. Áno, presne si to pamätám, hej. A presne to bolo, že som tak akože jemne... Na mňa švenkol. Som tak na teba švenkol, lebo ty si spála celá. Čo máš láska na New Yorku najradšej? Asi to, že nikdy nespí. Prídite 22.11. na Sit Down Stories do Luna Baru v Bratislave. Uh-huh. Dole do linku dáme aj link tých lístkov. Prepačte, už som unavená. A prídu tam dobrí hostia. Príde Majo Mita, že príde pani učiteľka, ktorá bola v NASA na tréningu. Uh-huh. Takže vás pozývam veľmi úctivo a vrelo a rada vás uvidím. A konečne tam bude aj Matej po dvoch razoch, takže si môžeme urobiť taký meet nejaký. Tak keď sa vám chce, tak prídite, keď sa vám nechce, tak neprídite. OK, New York zajtra pokračuje.